Požehnané dobré ráno, drahí bratia, milé sestry. Aj dnešné ráno chceme začať spoločne zamýšlením nad Božím slovom. A to dnes máme napísané v 2. knihe Mojžišovej, v 2. kapitole vo veršoch 11 až 17, v mene Pánovom takto. V tom čase, keď Mojžiš vyrástol, vošiel k svojim bratom a videl ich bremená. V tom spozoroval, ako istý Egypťan bije Hebrejca, jedného z jeho bratov. Poobzeral sa sem i tam a keď videl, že tam nie to nikoho, zabil Egypťana a zahrabal ho do piesku. Na druhý deň vyšiel a hľa, dvaja Hebrejci sa hádali. Povedal vinníkovi, prečo biješ svojho blížneho? Ten odpovedal, kto ťa ustanovil za veliteľa a za sudcu nad nami? Chceš aj mňa zabiť, ako si zabil Egypťana? Vtedy sa Mojžiš prelakol a povedal, ak iste vyšla vec na javo. Keď sa faraón o tom dopočul, chcel dať zabiť Mojžiša. Mojžiš však utiekol pred faraónom a usadil sa v Midiánsku. Sadol si tam pri studni, midiánsky kňaz mal 7 dcér, tie prišli načierať vodu a nalievali do napájadiel, aby napojili ovce svojho otca. Tu prišli pastieri a odohnali ich. Ale Mojžiš stal, pomohol im a napojil ich ovce. Amen. Toľko je slov z Písma svätého. Drahé nábožné zhromaždenie, milí bratia a milé sestry v našom Pánovi Ježišovi Kristovi. Dnes máme pred sebou príbehy o začiatkoch pôsobenia jedného z najväčších mužov starej zmluvy, Mojžiša. Mojžiš, vychovávaný ako egyptský princ, sa dostáva do problémov. A je zaujímavé, že v podstate prvým Mojžišovým biblickým skutkom je vražda. Mojžiš vidí neprávo spáchanú na jednom z izraelských otrokov, ktorého sa snažil egyptský vojak ubiť na smrť. A tak v snahe pomôcť berie spravodlivosť do vlastných rúk. Snaží sa tomuto mužovi pomôcť, zachrániť ho, no pritom zmarí život egyptského vojaka. Následne zo strachu pred trestom uteká do Midiánu. Veru, naozaj nie je slávny začiatok cesty tohto veľkého biblického muža. No a tak uteká. Prichádza ku studni, aby sa napil vody. No a hneď tam sa udeje druhý skutok pomoci. Pri studni stretáva 7 sestier, snažiacich sa napojiť svoje stáda a vidí, ako ich miestni pastieri násilím odháňajú preč. A tak Mojžiš znovu koná. Postaví sa, odháňa pastierov a dokonca sám svojimi vlastnými rukami napája stáda týchto sestier. Pomáha im, aj keď ich vlastne vtedy videl po prvý krát, pomáha im, aj keď neboli z jeho vlastného národa, pomáha im, pretože cíti, že to je v tú chvíľu to najsprávnejšie, čo vôbec môže spraviť. Dva rozdielne príbehy, no jeden princíp zmýšľania. Dva diametrálne odlišné skutky, no jedna túžba pomôcť núdznemu. A aj keď samozrejme nemôžeme schvaľovať spôsob, ktorý Mojžiš pomáha v tom prvom príbehu, možno sa aspoň vieme vcítiť do tej jeho túžby pomôcť človeku, ktorý si sám pomôcť nejako nedokáže. Pravda je, že v čase, keď sa tento príbeh odohráva, Mojžiš ešte Pána Boha vlastne nejak osobne vôbec nepozná. Ešte nepočul povolanie, ktorým ho volá na púšti, nevidel ten horiaci ker, skrze ktorý k nemu Pán Boh prehovoril. O jeho vlastnej viere v Biblii ešte stále nebolo ani reči. No napriek tomu sa tu spomína niečo dôležité. Spomína sa Mojžišova aktivita. Spomína sa jeho snaha pomôcť ľuďom naokolo. Mojžiš koná, aj keď nemusí. Koná, aj keď by bolo omnoho pohodlnejšie a bezpečnejšie neurobiť vlastne nič. No vďaka tomu ho Hospodin posúva v živote ďalej. Pán Boh ho buduje a pripravuje na to jeho najväčšie životné poslanie. Drahí priatelia, mnoho ľudí si myslí, že viera je výsostne osobná a súkromná záležitosť. Že je určená pre kostoly, domovy, naše súkromné komórky, v ktorých sa skláňame k Pánu Bohu. No pravda je, že viera, tá duchovná dospelosť, sa nikdy nedá získať len sedením a počúvaním. Práve naopak, praktická viera je najlepším spôsobom rastu človeka. Pretože iba keď niečo robíme, tak sa učíme spoliehať na Pána Boha, hľadať tú Božiu vôľu. A vtedy nás Pán Boh posúva ďalej. Musíme byť ale odvážni
a pustiť sa do nejakej činnosti, do tej praktickej pomoci blížnemu. Mojžiš sa púšťa do potýčky najprv s egyptským vojakom, neskôr aj s viacerými pastiermi preto, aby pomohol ľuďom, ktorých vlastne ani vôbec nepoznal. A pravda je, že v tom nebol žiadny jeho valný duchovný zámer. Napriek tomu bola tam aktivita. Človek predsa nemusí byť veriaci k tomu, aby niekomu pomohol. Nemusí byť veriaci, aby mohol vnútorne rásť. Nemusí sa nutne spoliehať na Hospodina, aby sa Pán Boh priznal k jeho dobrým rozhodnutiam. Stačí pomáhať. Veď nie len kresťania predsa pomáhajú svojim blížnym. No keď nám záleží na druhých ľuďoch, keď žijeme životom pomoci a lásky, potom si aj viera postupne nájde cestu do nášho vlastného srdca. Všetci sme totižto Božie deti, ktoré Pán Boh miluje a pre ktoré chce náš nebeský Otec len to najlepšie. No tieto dva príbehy, drahí priatelia, sú pre nás nie len svedectvom o potrebe pomoci ostatným, ale aj zárukou toho, že sám Pán Boh pracuje aj v našom vlastnom srdci. Mojžiš dvakrát pomáha. Raz bitému otrokovi, druhýkrát siedmým sestrám. No vidíme, že ten spôsob, ktorým to robí, sa postupne zmení. Kým v prvom prípade, aj keď úmysly boli možno dobré, nemôžeme súhlasiť so spôsobom, aký Mojžiš koná, tak vidíme, že aj sám Mojžiš vnútorne rastie cez pomoc druhým. No a keď príde potreba znova niekomu pomôcť, pomôcť sestrám, tak to už Mojžiš robí oveľa správnejšie, bez nejakej zášti, bez zlých úmyslov či smrti problémových pastierov. Pán Boh buduje tohto služobníka práve vďaka tomu, že sa podujal na pomoc druhým. Že len nesedel so založenými rukami a nekritizoval, ale vyvinul aj aktivitu k tomu, aby niekomu pomohol, zlepšil niekoho situáciu, niekoho život. Drahí priatelia, myslím, že v tejto dobe možno ešte viac ako inokedy potrebujeme myslieť na to, ako môžeme komu vlastne pomôcť. Potrebujeme nachádzať dosť odvahy a vnútornej sily k tomu, aby sme pomáhali núdznym. Pretože tak, ako Hospodin budoval Mojžišov charakter, tak túži budovať aj naše vlastné charaktery. Nech Božia milosť, dobrota a jeho svätá vôľa je prítomná vo všetkých našich skutkoch. Nech sa tak stane. Amen. Pomodlíme sa. Drahý nebeský Otče, ďakujeme, Pane, že Ti záleží na našom vlastnom charaktere. Ty sám buduješ naše vnútra svojou láskou a milosťou. Ty sám vylievaš mnoho požehnania na naše vlastné životy. Vieme ale, Pane, že nikdy nebudeme rásť, ak budeme len sedieť so založenými rukami a nič nerobiť. Je úžasné vedieť, že práve v pomoci a starostlivosti o druhých môžeme najviac rásť aj my sami. Tak, Pane, daj nám naozaj citlivé oči, aby sme vždy dokázali vidieť aj potreby či trápenia iných. Daj nám aj srdce plné odvahy a milosti, aby sme boli ochotní im pomôcť. Pretože práve také je to Tvoje vlastné srdce. Nech Tvoje srdce je pre nás aj dnes inšpiráciou. Amen.